Ahojte, pozdravujem vás z ďalšieho dielu motorajdiackých tipov. Tento tip je priamo inšpirovaný vašimi podnetmi, keď sme sa vo viacerých videách venovali tomu, ako sa venovať motocyklovej reťazi, ako ju čistiť, ako ju mazať, a kedy je vyťahaná a prečo je vyťahaná, ako vyzerajú opotrebované kolieska a rozety. Tak vtedy jeden z vás, našich divákov, nám napísal, že by sme si niečo mohli povedať aj o tom, aká je údržba na motocykli, ktorý je vybavený kardanom. A presne o tom bude dnešné video. Kardan je dnes pomerne rozšírený spôsob náhonu zadného kolesa, hlavne u väčších a turisticky orientovaných motoriek. Je známy, že jednou z jeho najväčších výhod je to, že je tak povedať bezdržbový alebo s minimálnou údržbou. Je na tom samozrejme hodne pravdy v porovnaní s reťazou, nevyžaduje takmer žiadnu nejakú dennú pravidelnú údržbu typu čistenie alebo mazanie po určitom počte kilometrov. V podstate jediný taký servisný zákrok, ktorý kardan vyžaduje, je výmena oleja v tejto zadnej časti. Zvykne sa mu ľudovo hovoriť, že diferenciál, samozrejme diferenciál to nie je, pretože diferenciál rozdeľuje silu medzi dve zadné kolesa na aute. Správne by sa to malo nazývať uhlový prevod, keďže prenáša vlastne do uhlu 90 stupňov rotáciu tohto hriadela na rotáciu kolesa. Vnútri je teda olejová náplň. Tá sa mení, ide tam špeciálny prevodový olej, odolný voči strihu. Každý výrobca má nejaké iné, väčšinou je to nejaká GL5. Tú špecifikáciu presnú si treba pozrieť pre ten daný motocykel v manuáli. V podstate je to okolo 2-3 deci oleja, ktoré tam idú. Ten výmenný interval zvykne byť dvojnásobný, povedzme, ako je výmena oleja v motore napríklad. Napríklad v tejto motorke pri týchto boxeroch bavoráckych je to rovnaký olej ako je v prevodovke. Je ho tu asi 2,5 deci a tá výmena v podstate jednoduché. Tu je vypustný, tu je nalievací šrub. Stačí starý olej vypustiť a nový naliať. Pomerne jednoduchá servisná záležitosť. Vykonáva sa napríklad raz za 20 000 km. To je teda taký pravidelný servis. Samozrejme, keďže ten olej je vnútri, tak je potrebné, aby tam zostal. Je utesnený teda nejakými guferami. Jedno gufero je tuto na vstupe, ako vstupuje tá hriadeľ, a druhé gufero je smerom ku kolesu veľké. Oplatí sa raz za čas pozrieť, prehmatať, že či niekde neuniká olej. Niektoré motorky to majú možno tak, keď jazdia v teréne, alebo čo, že cez túto manžetu sa môže nejaká špina, bordel, piesok a podobne dostať a dokáže potom poškodiť to vstupné gufero. Rovnako tá špina pôsobí aj na to veľké gufero vzadu. Už výmenu gufera možno je lepšie zveriť nejakému servisu. Je to na vás. Nechcem sa nikoho dotknúť, kto má aké servisné skúsenosti. Dá sa to v pohode zvládnuť aj doma, v domácich podmienkach, ale určite nie nejakým hrubým spôsobom, nejakým vysekávaním a podobne, aby si človek nepoškodil to osadenie toho gufera. Ďalšia vec v prípade toho kardanu, ak sa pozrieme priamo na túto motorku, tu je systém paralever, tak ako to nazýva BMW, ale je to vlastne normálny paralelogram, ktorý používajú niektorí iní výrobcovia. Okrem to znamená, že kardan je dvakrát zalomený, má dva kĺby a tu nám má tento záchyt reakcie a vlastne koleso, keď pruží, tak sa ohýba v dvoch kĺboch. Tento systém používa napríklad aj Moto Guzzi alebo Triumph alebo niektoré ďalšie značky. Trošku jednoduchšie kardany napríklad na Choproch zvyknú byť, alebo na japonských motorkách niektorých sú také, že vlastne celá táto časť je ako kývka úplne pevná a chýba tu ten zadný kĺb úplne a je vlastne kĺb úplne jeden a bod otáčania čap je iba tu vpredu. Tento typ zavesenia jednoducho je špecificky tým, že má kĺb nielen tu, teda čap, okolo ktorého sa hýbe kývka, ale ďalší čap je tu. Tu je dobré raz za čas kontrolovať vôle v kardane. Vôľa môže byť aj v ložiskách tu, ale častejšie býva aj v tomto kĺbe. Tu je dobre skontrolovať vôľu hýbaním kolesa aj v tomto smere, aj v tomto smere. Nemala by tam byť žiadna vôľa. Pokiaľ je, treba zistiť, či je vôľa v tomto čape, ak tá motorka ho má, alebo v ložiskách. Obidve veci by som už neodporúčal v domácich podmienkach riešiť. Čapy si vyžadujú tiež špeciálne náradie, momentové kľúče,
je v presnom manuále postup, akým momentom, ktorý čap sa vlastne doťahuje. Môže byť vybitý aj samotný čap, môže byť vybité ložisko a tie ložiska väčšinou treba stiahnuť na správnu silu a zakontrovať tu zozadu maticou. Zasa u každého výrobcu sa to môže líšiť. Pokiaľ ide o ložiska v tomto tu uhlovom prevode samotnom, treba povedať, že ten uhlový prevod je pomerne špeciálne ozubenie s takými zakrivenými zubami a preto ozubenie je veľmi dôležité, aby bolo správne strojárensky zrovnané v osi, aj čo sa týka takto, čiže tento tanier voči tej hruške a aj takto. Čiže v obidvoch osiach má byť presne nastavené. A to sa nastavuje tak, že sú tam rôzne vymedzovacie podložky, ktoré sa dajú objednať v rôznych šírkach. Ak sa do toho pustíš nejakým spôsobom a vymeníš to lozisko, je veľká pravdepodobnosť, keď nevieš, čo robíš, že si to dáš mimo os a potom môže dôjsť k poškodeniu tých zubov. Takže toto vyslovene neodporúčam. Napríklad ja v tejto motorke, ktorá má už takmer 200 000 nabehaných, mám pôvodné ložiska v zadnom kolese. Nemusel som ich meniť. Poznám ľudí, ktorí vlastne sa dopočuli, že to veľké ložisko odchádza, rozhodli sa ich sami vymeniť, urobili si to cez zimu doma v garáži a po 3000 km mali komplet ohobľované vlastne ozubenie na tom tanieri a skončili výmenou celej tejto rozvodovky. Takže do toho by som zbytočne v amatérskych podmienkach nešahal a keď, tak to dal vymeniť niekomu, kto vie, čo robí. Týmto spôsobom som už asi vyčerpal úplne aj do detailov hodne všetky konštrukčné veci, ktoré sa kardanu týkajú. Z tej bežnej údržby stačí kontrolovať, či niekde nevyteká olej, pravidelne si meniť ten olej a možno skontrolovať tieto manžety, či nie sú deravé a prípadne ich odsunúť a pozrieť sa, či vnútri nie je nejaká voda, bordel, špina. V podstate tie kardanové kríže, ktoré sú tam, sú raz namazané z výroby a viac menej nie je potrebné ich v nejakých pravidelných intervaloch premazávať. Ak tam dovnútra neprichádza špina a vlhkosť, tak sú v podstate namazané. Kardan má veľkú životnosť, väčšinou záleží aj ako sa jazdí a kde sa jazdí. Na ceste, na cestných motorkách vydrží veľmi veľa, ale aj tu platí, že sa vedia časom tie kardanové kríže získať nejakú vôľu a potom aj rozbiť. Ja som už menil jeden kardan kvôli vôli v prednom kríži. Druhá vec je, že v tomto kardáne zvykne byť aj tzv. Rázový tlmič, keďže je celý ten prevod hodne pevný a nemá takú pružnosť ako reťaz, tak sa dávajú rázové tlmiče. V prípade kardanu to vyzerá tak, že tuna je veľká hrubá rúra, ktorá je vyplnená gumou a v nej je vsadená druhá rúra. Tá má povedzme, že trojuholníkový tvar a vlastne na každé to otáčanie to mierne tlmí v tej gume. Tu sa niekedy stane, že sa ten tlmič vlastne časom uvoľní a potom sa začne až pretáčať. Takýmto spôsobom som tiež jedno telo kardanu už zničil. Je treba povedať, že ja jazdím hodne v teréne a tam vlastne dostáva tento tvrdý spôsob prevodu hodne zabrať. Toľko si myslím, že úplne stačí na túto tému. Základnú držbu si vykonaj ty a akúkoľvek vážnejšie servisné zásahy zver niekomu do nejakého dobrého servisu. Pozdravujem vás z tohto dielu motorajdeckých tipov. Ak máte ďalšie nápady a chcete, aby sme natočili videa priamo na tému, ktorá vás zaujíma, tak nám nezabudnite napísať a sledujte nás naďalej tu na YouTube a samozrejme aj na stránke motorajdeska. Pozdravuje vás Avia. Čaute.